že poprvé hlavne preto som si vybrala túto prácu, lebo kvôli manželovi vlastne, aby som s ním bola viackrát. Veľmi málo bol doma. No a keď mám povedať pravdu, tak už ako malá som sa hrala skôr s autíčkami ako s bábikami. Neoľutovala som, že som si vybrala túto prácu a ja si myslím, že to bola ako najlepšie rozhodnutie v mojom živote. Jedno najlepšie rozhodnutie. Je to práca super. Najlepšie, čo sa mi páči, všetko. Asi všetko. Prevážať autá. No, není to práca ako hociaká iná. Jednoznačne áno. Nech si to vybere každý, ktorá šoféruje, či je to už žena, dievča. Je to práca ale pre tých, ktorí sú radi sami asi a radi chodia po štátoch, po svete.